Vítejte u dalšího dílu naší tenisové talk show Kanár Plus na Kanál Plus Sport. Dnes tu máme takové slovenské tenisové okénko a jsem moc ráda, že za námi přišly dvě bývalé slovenské skvělé tenistky, Magda Rybáriková a Jana Čepelová. Vítejte, holky. Ahojte, ďakujeme za pozvanie. Tak jste zavítali do Prahy. Jak často jste v Praze? Práve, že vôbec nie. A tak sme radi, že sme teraz tu a ako sme sa bavili na Wimbledone, že by som mohla sem prísť a plus vlastne s Jankou, pretože máme tu ešte jeden taký meeting s Jankou po tomto podcaste, takže sme to spojili, že prídeme aj sem, prišli sme aj sem aj plus na ten meeting. Vzali ste ich deti? Áno, ja som tu aj s rodinkou, sme si predĺžili pobyt, už sme tu od soboty, takže tým, že už nechodíme tu do Prahy na turnaje, tak sme prišli po dlhej dobe. Máte něco rádi z České? Já třeba miluju slovenskou kuchyni. No, my jsme si už dali hneď sviečkou. Takový správný sportovní strava. Ako ja som prišla vlastne sama včera večer a hovorím Janke, že oni už boli, lebo už sú tu dlhšie, tak hovorím, no, že dáme si nejakú taliansku a tak. A ja hovorím, nie, dáme si českú. A som si chcela dať sviečkovú s kofolou, takže som bola veľmi spokojná včera. Tak to jsme rádi. Vlastně od malička jste jezdili do Česka. Jezdili jste třeba už na nějaký dětský turné? Vzpomínáte si na nějaký první turné v Česku? No, ja si myslím, že sme tak chodili už na také medzinárodné, čo boli, že do 12, do 14, nejaké výjazdy, ale tak, že s rodičmi na, akože, nepamätám si, že by tak nie. Teraz viem, že už veľa tenistiek jazdí do Čiech, že sa tak porovnávajú v tých detských časoch, ale my sme jazdili slovenské turnaje a iba keď bol nejaký výjazd, tak sa išiel, akože. A potom hráli jste určitě jakoby český potom VTAčko a tady to pražský turnaj. Magdi, já si třeba vzpomínám, že jsi mě dost blbě porazila. Na Štvanici jsme spolu hráli vlastně 3 jak to bylo 6 ve třetí, myslím, a já jsem z toho odešla poražená před domácím publikem, schlíplý uši jsem odcházela a to by to vlastně tak jako rozjelo tam i kariéru možná. Presne, vidíš, ja som si teraz, to som si nepamätala, teraz ak to spomínaš, tak som si na to spomínala, to bol, myslím, že môj prvý VTA turnaj a ty si tam bola, myslím, že druhá nasadená, alebo veľmi vysoko nasadená. A ja hovorím, tak to nemám šancu. Tak teď přišla, začala mě tam dávat ty svoje čopičky, já nervózní před domácím publikem, víš? A neviem, či som mala 17 rokov, alebo akože dosť mladá som tam bola a hej, to bol, akože asi som zahrala dobrý zápas, ty možno si bola trošku nervózna, že si hrala pred domácim publikom, alebo tak, ale super to, akože bolo pre mňa teda to zápas, že taký, že super rozjazd a pre mňa akože super skúsenosť a hrať s takou hráčkou, ako si bola ty vtedy. A Janí, ty jsi taky jezdila, ne? Na Spartu potom hrála jsi několikrát. Hrálo se ti dobře před českým publikem. Je to pro vás takový, jako že jedete skoro jako domů? Já jsem vždycky, když jsem jela na Slovensko, ale máte to taky tak? Presne, ja som sa cítila ako domáci turnaj po dlhej dobe, keď sme jazdili, hej, Ameriku, Austráliu alebo niečo, že aj konečne sme ako doma, hej, že sme išli autom, čiže to bola výhoda, že nemusí ísť človek na letisko, takže veľmi som sa tešila na tieto turnaje. Ja to isté tiež, určite, áno, to je ako domov pre mňa. Tak to je hezký, to určitě rádi slyšíme. No a jinak takový to český publikum, já jsem teda jako měla pocit, že to český i slovenský publikum, že vždycky jako jednak mám pocit, že tenis je velmi populární v našich zemích, ale že jsou taky velmi hlučná ta publika. Měla jste taky ten pocit z toho? Určite áno, keď sme hrávali doma Fed Cup, teraz je to už Billie Jean Cup, tak určite tí naši fanúšikovia aj vaši vedeli byť veľmi hluční a podľa mňa je to super, že nám to pomáhalo aj počas tých zápasov a je to samozrejme iné vždy hrať doma. Aj dokonca aj v Čechách, že človek cítil väčšiu tú podporu, samozrejme ako keby, že hráme v Amerike alebo v Austrálii, takže ako si hovorila, to vždy bolo to pekné hrať či na Slovensku alebo v Čechách. Měli jste rádi ještě ten formát Fed Cupu, kdy se hrálo jako, protože pro mě to teda vždycky bylo takový, že tenisový publikum je hrozně roztříštěný většinou po světě. Člověk samozřejmě tam rád vidí ty Čechy, ale je to takových jako pár lidí, ale když byl Fed Cup, teď už byl Jean Cup, tak Janí, ty vlastně, my jsme hráli i proti sobě, že? Áno, ty si mi vlastne začala som takto kariéru podľa mňa vďaka tebe, že sme hrali. Že som vlastne v Bratislave hrala s tebou 1-1 na sety, ty si to skrečla, ale pre mňa to bol úspech vyhrať na tebou set vtedy, takže som sa veľmi tešila a určite mi to pomohlo rozbehnúť tú kariéru. Vy jste teď měli i hezkou jakoby rozloučení vám udělali na domácím Billie Jean Cupu.
Mala som mať vlastne počas korony. A mal to byť môj posledný vlastne, že turnaj, také ukončenie kariéry, alebo vtedy vlastne korona, keď sa to malo hrať v Budapešti. A myslím, že sa to, áno, nakoniec sa to zrušilo, takže tým pádom som tú rozlúčku ako keby nemala cez ten Billie Jean Cup, takže to ma trošku mrzí, že to tak nevyšlo, ale myslím si, že zase naše hráčky postupili do finále, potom myslím, že ďalší rok, alebo alebo minulý rok to bolo, teraz si nespomínam presne, ale našim babám sa veľmi darilo v Billie Jean Cupe. Ty Billie Jean Cupy byly vždycky taková prestiž. Byli jste takový, že jste vždycky rádi reprezentovali? Protože já vím, že v Česku to bylo vždycky za naší doby, aspoň když se řeklo, jako můžeš jet na Fed Cup, tak každý byl jako nadšený. Měli jste to taky tak, jako, že to bylo čest reprezentovat? Áno, určite. Veľmi sme sa tešili na to. Konečne sme boli tým spolu. Dobrá partia. Měli jste pohodu v týmu? Ja myslím, že áno, že to bolo super. Určite áno, ja si myslím, že samozrejme niekedy bola väčšia pohoda, niekedy trošku menšia. Ono to človeka niekedy samozrejme aj zväzovalo hrať doma a tak. A ja som bola vždy ten typ, že niekedy mi úplne nevyhovovalo, keď bolo ten štadión burácajúci. Alebo vieš, aká som ja bola počas aj toho zápasu, ja až nedávam až také emócie. Takže pestičky a takéto veci, že to niekedy bolo, ale proste nie som až taký emotívny človek na tom kurte, takže niekedy to bolo pre mňa až trošku, že moc, ale vždy som si to užívala, vždy to bolo akože pekné a vždy mám na to veľmi pekné spomienky. A ja som bola zase trošku opak, že ja som mala rada tých divákov za sebou, že mňa to tak hnalo, že som potom lepšie hrala. Tak ono někdo je jako, protože normálně málo zažíváme týmové soutěže, takže někdo je víc týmový hráč, někdy někdo míň a najednou se ta hráčka musí přizpůsobit taky tomu týmu a není to jenom o ní, takže ono to někdy bývá dvousečný, někdo rád je v týmu a někdo ne. No ale pojďme spíš k vašim kariérám. Vy obě jste měli velmi dlouhé a krásné kariéry. 13-15 let na túře. Jak na to vzpomínáte? Tak ja na to veľmi rada spomínam. V podstate okolo času, keď prišla korona, tak ma to trošku prestalo ako keby baviť to cestovanie, pretože sme mali všetko zakázané. V rúškach sa muselo chodiť a čakať na testy a proste zrazu som mala pocit, že som unavená z toho cestovania celého. Čiže ako keby tak automaticky asi to prišlo, že už by som chcela si založiť tú rodinu. Čiže nemala som tiež nejakú rozlúčku, že sa idem rozlúčiť, že končím, hej, ale ako tak nejak som to cítila, že proste, že asi teraz je ten správny čas, asi to tak malo byť. To muselo být strašně náročný období, ta korona. Já si to jako nedokážu představit hrát před těma prázdnýma stadionama. Já jsem docela ráda, že jsem to nezažila, bych pravdu řekla, i s těma přísnýma pravidlama. Bolo to divné, lebo fakt ako na izbe sme museli čakať 24 hodín, kým proste prišiel ten test, že je negatívny. Potom nás vypustili, išli sme trénovať pomaly s rúškom na kurt. A fakt to boli ťažké časy a človek, keď cestuje predtým 10-12 rokov a môže si ísť hoci kde, hoci ako proste robiť, čo chce a zrazu tu môžete ísť iba, hej, už potom choďte na hotel a že proste zrazu to bolo strašne divné pre mňa. A lutovala som aj tie mladé hráčky, ktoré práve ako keby vychádzali, že toto musia zažívať, hej, že akože práve prišli a takto akože, že nikde nemôžu ísť a to, ale našťastie to netrvalo dlho. Ja som to teda nezažila, lebo ja som ukončila svoju kariéru v 2019 a ja som mala vlastne tých 2020 hrať ten teda posledný Billie Jean Cup, ktorý sa teda nepodaril. Takže neviem si to veľmi predstaviť, ale na svoju kariéru určite spomínam veľmi, veľmi rada. Ja som veľmi vďačná vlastne, čo som dosiahla a v podstate najviac som vďačná za to, že som bola schopná robiť niečo, čo ma naozaj bavilo a bolo to vlastne moje hobby na začiatku a bola to nakoniec moja práca, takže podľa mňa to je asi to najlepšie, čo človek môže zažiť a hlavne, že som spoznala toľko veľa ľudí a krajín a strašne mi to určite veľa dalo. Samozrejme už toto ku koncu kariéry už človek toho asi už má aj celkom plné zuby, hlavne toho cestovania, toho stresu a všetkého možného, ale hovorím, že naozaj som veľmi vďačná za moju kariéru. Je to tak, že jako po té kariéře, teď když už s odstupem času, člověku zůstávají jen ty hezké momenty, nebo furt si vzpomenete na takový tyjo, tamhle ten zápas? No ja si veľmi pamätám náš zápas Wimbledonu. Aj, tak jsem zase narazila blbě. Skončil kariéru. Ale ne, tak to zase
Jani. Nie, ale viem, že to bol veľmi dôležitý zápas vlastne pre mňa, lebo ja som sa vracala po zranení a vlastne sme hrali 3. kolo Wimbledonu, rok ti nepoviem, ale viem, že keby som ho vyhrala, mala som na teba matchball, tak by som vlastne bola v 4. kole Wimbledonu, čo by bolo super. By som tromfla predtým, jak som mala akože výsledok 3. kolo. Viem, že by som sa naspäť dostala do 100, by som hrala US Open hlavnú súťaž, čiže jedna loptička. Já jsem tohle nevěděla, jo. My sme sa dohodli. Udělala něco jinak, jo. A ani nehovorím o tom, že jsme hrali ten zápas strašně dlho. Jo, já musím říct, že to bylo nejdelší zápas, co jsem kdy na Wimbledonu hrála. Protože my jsme hráli 6 hodin. Byli jsme asi, já nevím, kolikrát jsme byli přerušeni. Podľa mňa 5-6 krát určite. No. A to ani nepršalo, len prišiel nejaký mráčik a už hovorili, že no, musíte ísť do šatne. No. Takže to bylo fakt vlastně veľmi... zápas sám o sobě trval 3 hodiny, ale to s těma přerušeníma. Já už jsem pak byla unavená se jenom rozcvičovat, že? No. Jsme na sebe pak už je taková, tak zase idem. Nie, ale akože super zápas a hovorím jedna lopta, no. Tak promiň. Pohode. Ale máme na čo spomínať. Jo, to jako... Teraz je to už sranda, no. Magdi, ty máš nějaký, jako spíš vzpomínáš jako hezky na ty vítězný momenty, nebo ti tam někde něco straší a řekneš si jako... Ako ja som v tomto celkom taká, že ja si pamätám... Si taká salámistka, viď? No, ale ja si pamätám aj na tie veľmi ťažké chvíle a čo mne, ja by som povedala, čo mi jedine chýba je ten pocit víťazstva, že proste, že keď človek vyhrá ten zápas a napríklad na Grand Slame to prvé kolo potom už ide, však viete, jak to chodí už, že ide sa vystrečovať, ide sa nájsť, že má ten kľúč, že na ďalší zápas nemá, na ďalší deň nemá ten zápas a asi to mi najviac chýba a viem, že čo je za tým a koľko driny a koľko tých prehier, takže to mi vôbec akože nechýba ani to cestovanie, len možno tieto momenty. Ale takto si nespomínam, že na konkrétny, že jeden zápas, ako napríklad vy dve máte, alebo teda Janka má taký. Ja som mala taký z Mugurozov na Austrian Open prvé kolo, som prehrala 12-14 a myslím, že to bol môj najdlhší zápas a z matchballu som ho prehrala. Takže to bol taký veľmi, veľmi ťažký zápas pre mňa. Ale inak ja sa snažím len pozitívne takto spomínať a nesnažím sa akože nejaký do tak ty jsi měla velký úspěch, porazila zrovna Káju Plíškovou ve Wimbledonu, ne? To byl jako velký skalp tvůj. Áno, no to bol vtedy ten Wimbledon 2017, keď sa mi vlastne podarilo prebojovať do semifinále a tam som s ňou hrala vlastne druhé kolo. A áno, bol to ťažký los, keď som sa na to pozrela. Myslím, že ona bola vtedy druhá na svete. A tak som od toho vôbec neočakávala nič a išla som do toho, ona je favoritka, môžem prekvapiť a teda prekvapila som a nakoniec z toho bolo to semi, takže určite to sú nádherné spomienky. Magdička vždycky ožívá na trávě, že? Ja som jak trávička, ktorú pokropíš a potom tak rastie. Jani, tvůj největší skalp, Serena? Určite, áno. No. Ako to bol veľmi... To se nám třeba nepodařilo. No to ne, teda, no. To bol veľký zážitok, veľký stres pred zápasom, pretože ona došla z Miami ako víťazka. A ja som si stále povedala, že keď niekedy prehrám 6-0, 6-0, tak končím s tenisom. Takže už já takové myšlenky, jako jo, hlavně nedostat 2 kanáry. Áno, akože som si hovorila, že to sa asi nedá, ale fakt, keď som išla proti tej Serene, tak si hovorím, tak to sa asi dá. Ale akože zhodou okolností to bolo fajn, že ja som viedla 1-0, 2-0, 3-0, 4-0, 5-0. Co si pak říkala? Tomu nechceš ani počas toho zápasu. A ja som si hovorila, že dobre, mám 5 gemov, úplne super, aj keď, a teraz bolo zrazu 5-1, 5-2, 5-3, 5-4. A nevadí, mám 5 gemov, pohoda. A asi aj to bolo vlastne hlavné, že ja som bola tak uvoľnená, že už mám tie gemy nejaké vyhraté, že sa mi hralo super. Ten tvůj strašák předzápasový už pomenul. Presne. Čiže vyhrala som 6-4, super, mám set a ideme do druhého. Teraz, keď prehrám, nevadí. A proste človek bol tak uvoľnený, že naozaj proste super skalp. Ja som akože nechcela tomu veriť, to bolo fakt super zážitok. Bereš to jako svůj nejlepší turnaj? Charleston to byl, že? Na Antuce, zelené Antuce. Áno, veľmi rada mám tento turnaj, pretože sa mi tam stále hralo dobre. A ešte plus, keď som mala tento skalp, tak... No, to tě strašně nakoplo, že? Takže rovnou do finále. No, viem, že to boli ťažké zápasy. Ja som tam hrala potom aj s Danielou, aj v podstate s Belindou v semifinále. Čiže akože každým zápasom som mala ako ťažké superky, ale asi už som bola taká uvoľnená, že sa mi fakt hralo, že super. Aj vo finále som s Petkovič mala setball, čiže tiež to bolo veľmi vyrovnané.
A potom samozrejme spomínam ešte aj na Wimbledon, jak som porazila Muguruzu, aj Halep, tam oni boli tiež druhé nasadené, čiže mne sa tam akože tiež na tom Wimbledone hralo dobre. Takže preto s tebou mi to tak... Nám se letos taky hrálo dobře na Wimbledonu. Tak nebudeme sa chváliť. Sme Wimbledonské víťazky, ak niekto nevie. Ne, ale jako musím říct, že to je zase úplně něco jiného hrát legendy. Já nechám tebe, jako jaký z toho jsi měla dojmy. Tak ty už tam hrála po několikáté, já jsem hrála poprvé Wimbledonské legendy. Áno, bol to môj vlastne 4. krát a musím pravdu povedať, že keď som sa dozvedela, že hrám s tebou, tak ma to veľmi potešilo. Já jsem měla taky radost. Áno, akože ty si mi hneď písala teda jenom pro SMS-ku. ty, já ještě upřesním pro ty, kdo nevidí, jak se legendy párují, tak to dělají vždycky vlastně Wimbledon si to sám rozhoduje a my do poslední chvíle nevíme, s kým hrajeme. Takže já jsem byla taky ráda, že jsem hrála s tebou. Takže jak sme si napísali, že hráme spolu, takže tak to je super a tak. Potom sme sa len informovali, že ako často hrávaš a tá. Ja hovorím, raz za týždeň, aj ty si hovorila, myslím, že tak párkrát za týždeň a to. Takže sme nevedeli vôbec, čo máme od toho očakávať a potom, keď sme videli skupinu, tak nám skoro oči vypadli, že sme tam mali, myslím, že Radvánska, Vozňacký, Kerber, Petkovič, takže sme si povedali, však uvidíme, že ako to pôjde a išlo nám to celkom dobre, si myslím a sme nakoniec vyťazili, ale ono to ide hlavne o to, aby sme tam mali vlastne zábavu, aby sme si to užili a hlavne hovorím, že sme mali asi to šťastie, že sme sa tak akože zrovna tak trafili, že sme aj celkom hrávali a super zážitok si myslím. Bylo hezký, že jsme tam měli i děti. Ano, to bylo super. Protože přece jenom už je to jiný, když člověk je maminka a teď se na něj dívá to dítě. Ano. Ty si to, Janí, zažila vlastně na US Open, se vracela už se na tebe dcera Nelča, že se dívala, takže... Áno, ja som vlastne mala ten Protected, hej, po vlastne pôrode a chcela som to využiť na pár turnajov. Vedela som, že už sa nechcem vraciať, ale tým, že bola tá možnosť, tak presne kvôli tým spomienkam, že dcera sa na teba bude pozerať, že taký super pocit. A vlastne bola som na Wimbledone, a ešte turnaj pred Wimbledonom to bolo, a v Taliansku a potom US Open. Bohužiaľ na tom US Open už som mala zranenú petu, nejak som sa tam trápila, čiže nebolo to úplne tak, jak som si to predstavovala, že sa ako keby ukončím tú kariéru. Ale ako Wimbledon sa mi podarilo aj poraziť v kvalde síce, ale Danilovič, čo fakt ja som akože sa pripravovala na to, ale som 2 roky nehrala tenis, hej, čiže bola som rada, že s babami, ktoré hrajú každý týždeň, že som hrala vôbec vyrovnanie. Takže bol to skvelý zážitok a o to viac, že tam bola aj tá Nelka. To je hezký. Nakopnou československou rivalitu. Tak vnímali jste nás jako rivalky? Strašák. Nebo jak jste to měli? No, protože třeba když srovnáme hokejovou, tak tam je to dost jako napjaté, bych řekla. I jsem se ptala Toma třeba, jaký to, tak říkal, že jo, že tam jako ta rivalita mezi Českem a Slovenskem byla veliká. Já jsem z toho třeba nikdy zase nějaký takový pocit neměla, ale jak jste to měli vy? Jak jste na nás pohlíželi? Ja popravde tiež som to nemala. Skôr som mala oveľa viac, keď som hrala proti Slovenke. Samozrejme, že to bolo iné, že hrať proti Slovenke alebo Češke. A ja som si vždy strašne dobre podľa mňa rozumela s Češkami a s vami, s babami. Takže nemôžem povedať, že som to brala, teraz ju musím poraziť, alebo tak, to vôbec nie. Proste som sa tešila na tie zápasy, že ako bude, tak bude, potom v šatni sme boli vždy v pohode. Takže ani tú rivalitu neskôr, čo my stále dostávame, prečo vy ste o toľko lepší ako my, prečo vy máte tie výsledky. Ja hovorím, že nás sa to už prestante pýtať, spýtate sa ich, že prečo sú oni tak dobrí, lebo to je veľmi ťažké akože porovnávať, ale naozaj tie výsledky sú tam priepasné. Slovensko a Česko, hlavne teda v ženách, takže to je veľmi, veľmi vždy ťažká otázka pre nás. A třeba jakoby Fed Cupy, Billie King Cupy, vnímala jsi to nějak jako rivalitu, jako že hrajeme proti Českám, jako musíme vyhrát, nebo tak nějak? Nebo tak ako trošku rivalita asi, hej, že predsa sa poznáme, hej, tak jak Magda vravela, že s Češkami sme si rozumeli, že super kamarátky a tak. Ale tak jasné, že sme vás chceli poraziť, ale väčšinou sme ťahali za kratší koniec. Nie.
Když teďka jako bychom nakousli to rivalitu, ale pojďme jako Češi, Slovenci. My teďka máme celkem dost hráček ve světové stopce. A určitě jste to dostávali, jak už si říkala, velmi často. Jaký máte systém na Slovensku, nebo proč myslíš, že vlastně myslíte, že máme lepší systém, nebo čím by to mohlo být? Tak ešte my, keď sme hrávali, tak my sme tam aspoň mali takto, že bola tam Dominika Cibulková, bola tam Daniela Hantuchová, ja som tam bola, Janka tam bola. Vy ste mieli super generácii. No, Anna Karolová Šmidlová. Takže my sme tam mali celkom dosť aj na tých Grand Slamoch, že človek tam mal 5-6 akože hráček boli, aj predtým tie roky to boli ešte lepšie a tak. Takže ono je to teraz, mám obrovský rozdiel, ako hovorím, že vy ste boli stále vždy lepšie, ale nebolo to až také priepastné, ako je to vlastne teraz. Teraz v podstate v stovke myslím, že nemáme nikoho. Máme? Teraz asi nie. By som neurobil nejakú chybu, ale myslím, že nikto nie, ani v stovke, čo je veľký obrovský rozdiel medzi dvomi. To je takový smutný. Áno, asi, je to určite smutné sa na to pozerať, akože je to a hľadať odpovede, myslím, že nie sme asi na to kompetentné, aby sme povedali, prečo je to tak. Myslím, že vy máte také systémy, že máte veľmi veľa klubov, v ktorých to ako keby viac funguje, že viac podporujete, ako keby každý, myslím, že klub a my máme v podstate skôr také NTCčka, áno, že vlastne NTC máme v Bratislave, NTC v Košiciach, ale my máme také ako Prostějov v Prahu, no. Ale asi máte to viac, a čo som teda sa dopočula, že máte viac, že to funguje v tých kluboch ako u nás na Slovensku, že tam tie kluby asi až tak veľmi nefungujú ako u vás, ale hovorím, ja to teraz nechcem osočovať naše kluby, alebo takto, neviem, nie som v tej téme úplne doma, ale určite niekde musí byť tá odpoveď, pretože ten výsledok je naozaj veľký, teda priepastný a ešte jedna vec je, že vy ste teda samozrejme oveľa väčšia krajina ako sme my, ale stále to nie je dôvod, prečo my nemôžeme mať aspoň 2 hráčky v stovke. Janí, ty vlastně vy se staráte o tenisový klub. Jaký je zájem dětí u vás? Jako máte pocit, že jako tenis je furt populární, jak býval, nebo tím, že tam třeba už nejsou ty hvězdy, protože ono je to často o těch hvězdách pro ty děti, tak je třeba i úbytek? No práve, že u nás je to v podstate väčšinou tak, že to berú ako krúžok. Tí rodičia s tými deťmi, že neberú to nejak vážne, že budeme hrať turnaje a budeme vás podporovať. A väčšinou ešte aj problém, že v útorok máme nejakú flautu, v stredu angličtinu, že ešte aj ako keby nemajú kde dať ten tenis. Hej, že nie je to na prvom mieste tenis, ale dáme to na 3. miesto. Hej? A potom je fakt problém aj urobiť ten program pre tie deti. Čiže ja si myslím, že to fakt berú rodičia, že sa tie deti hýbu, ale neberú to vážně. Tak vy máte vlastně teďka koho? Renatu Jamrichovou jako velký talent a Miu Pohánkovou, takový 2 největší. Myslíte, že jsou to hráčky, které mají jako dostat se do světové 100, 50 a výš? Já vím, že Renata teďka měla velký zranění kolene, myslím, ne? Tak ja si myslím, že pre ňu je to naozaj náročné. Ako ona je určite že veľký talent a hrá krásne technicky. Mne sa teda veľmi páči, ako hrá. Akurát som minule hovorila, že mi trošku pripomína Ivetu Benešovu. Taký štýl, taký lavacký, taká šikovná. A len bohužiaľ to zranenie je dosť veľké, ktoré mala a myslím, že neviem, či to nie je už rok, to je myslím, ty možno vieš lepšie. Že, tak asi rok. No, že už mala to zranenie a to už strašne dlho a je mladá a že vraj ešte stále nehrá tie turnaje, už teda trénuje aspoň, ale že na tej Antuke len. Takže ťažko povedať, že kde ju to zavedie a že či bude môcť sa dostať na ten istý level, čo teda hrávala. Ale určite ten talent je. No a potom je Mia Pohánková, s ktorou teda hrávam občas a tiež obrovský talent, mne je veľmi blízka tým jej štýlom hry, lebo hrá v podstate taký, že podobný štýl, že vie slajzovať, má dobrý čopičky, dropšotičky. Takže hrá veľmi variabilne, čo teda mne sa to páči. Ten štýl hry. Fakt, to bych neřekla, človeče. Ja som to napríklad aj Kaja Muchová, pre mňa je to krásne pozerať. Mňa na to akože baví ten štýl hry a takže tá Pohánková je taký podobný a tiež veľký talent. Takže myslím si, že teraz už tento rok, aj ten ďalší už môže byť taký, že by už mohla tam nakúknúť, si myslím, okolo tej 100, ale uvidíme. Tak je to veľmi náročné a uvidíme, že ako to bude všetko zvládať. A kluci? Chlapi, niekoho mladého? Janka? Nie, tak máme tam stále takých, ako je Gomboš, Kovalík, Luky Klein a z tých mladých
popravde ja teraz veľmi nesledujem popri deťoch, iba občas nejaké výsledky, ale myslím si, že je tam problém u nás aj vlastne v mužskom tenise, že nemáme nejaké tie vychádzajúce hviezdy. Máte pocit, že se tenis posouvá dopředu oproti naší generaci? Určite si myslím, že je agresívnejší. Tie baby, ja to nazývam, že sú hormoniky. Ste taká Sabalenka a toto kedysi až tak nebolo a teraz už fakt mám pocit, že každá baba hrá strašne rýchlo. Čiže určite sa to posúva. Ja si myslím popravde, že herne možno tá top 20 na top 50 ani tá 100, že nie je to až taký veľký rozdiel, ako keď sme my hrávali, ale čo je pre mňa rozdiel, skôr sú také, čo sú 150, 200, 300, že tie už hrajú dosť solidný akože level a mne prišlo, že my keď sme ešte hrali, takže bolo to také, že viac jednoznačnejšie, že sa nám nestávalo, že by sme prehrali s takou hráčkou, alebo tak, že už v tej kvalde, že hrajú dosť vysoký level. To mám ja taký pocit. Ale taká, že top 20, že by hrali ako... Chcela by som vidieť taký zápas napríklad Clijsters proti napríklad Sabalenke alebo Lindenovskovej, alebo takto, že to by som si pozrela tie zápasy, že Clijster bola úžasná hráčka, alebo taká Justine Nánal. A to už sú trošku ešte staršie, než sme my teda. Alebo teba napríklad proti, ako som hovorila, Lindenovskovej, alebo tak, že by som si rada pozrela tie zápasy, že ako by to vyzeralo. Takže ťažko povedať to teraz. Na koho by si vsadila? Na teba. Tak poď. Jednoznačne na teba. Dík. Tak neviem, jestli bych tě nesklamal. Alebo taká Peťa Kvítová proti Lindenovskovej, to by bolo... To by bola dobrá střílena. Akože hodne na Wimbledonu v finále. To by som si dala helmu na taký zápas pozerať. Ale hovorím, že ťažko to takto porovnávať si myslím. Určite je to profesionálnejšie, než my, keď sme začali. To sa nedá povedať, že v tom, ako sa starajú o svoje telo, v tom, ako majú tým okolo seba, čo pre seba robia, tie tréningy už sú také... To je strašne, to sa nedá porovnať, čo my sme začínali a oni ako začínajú. Takže v tom je veľký rozdiel určite. Mně přijde i ten mentální trénink, že se jako rozvinul, protože ten tenis je hodně o té hlavě a oproti, za nás to bylo takový, jako kdo má mentálního kouče, teď už je to vlastně normální a je to takový, že už jako od mladého věku celkem se to rozvíjí, což je v pořádku, že to prostě furt se vyvíjí někam dopředu. Jení. Ano. Já jsem slyšela, že máš doma velký talent. Nelča prej hraje absolutně úžasně. Tak hraje, myslím si, že na svoj vek celkom pekne. Skoro 5 je teda. Bude mať 5 v novembri, čiže baví ju to hlavne od mala beha s raketou v ruke, takže keď sa jej bude dariť a bude chcieť, ju v tom budeme určite podporovať a uvidíme, ako je to pôjde. Si ráda? Tak popravde, akože chcem, aby vedela hrať tenis, ale neviem, či úplne až tak na takej úrovni, aby cestovala všetko. Akože samozrejme spomínam na to veľmi rada, sú to krásne zážitky, spomienky aj všetko, ale je za tým samozrejme drina, náročné, to cestovanie hlavne. Hlavně ty začátky ještě jako, co si budeme pak už v dospělém věku, už je to tak jako za odměnu, když se to podaří, ale ty dětské turnaje, objíždět ty víkendy v těch nafukovačkách v zimě, že? Nepodarí nakoniec, že je to procento je strašně malý. No. Luky hraje trochu, co? On bude prej hokejista spíš. Luky hrá všetko iné, len nie tenis. Tenis chce hrať len backhand, iné nemôže, forehand to nie. Len proste odpaluje backhandy, to je jediné, čo ho dokážem akože... Bude baseball, by sa k tomu asi nejak navnadiť. Ale čo ho skôr baví je, že futbal celkom, že rád si kope aj hokej, teda hokej, no rád teraz začal korčulovať aj na lade, teraz už prvýkrát, že ide sám, že bez toho pingvína, takže je to tak super, že ho bavia športové, ho bavia celkovo, akože si myslím, že dosť. Ale ja hovorím najmenej tenis, takže je to zaujímavé. Nevadí. Mužský tenis je náročný. Hej, je to náročné. Třeba se musíš vrátit, aby se o tom víc nasál, tu atmosféru. Tak na Wimbledonu nie, mne hovoril, že mamina, že prosím, už nebudeš hrať, už každý zápas sa pýta, moc že či moc to tam nevydržel. Jako Olík usnul, jo? To už úplně. Ale on teďka aspoň se dívala. Jak trénuješ, Nelču? Ty? Jako dokážeš si představit být jako máma trenérka? Protože jak třeba Leontínka se mnou moc hrávat nechce. No, Nelka to isté, ona ma vôbec nerešpektuje. Práve, že so mnou hraje úplne najhoršie, fláka to a vôbec sa aj nechce a keď jej niečo poviem, oj mami, už nechaj a proste akože si ide svoje. Ale vlastne môj brat, on tiež hrával a z neho má najväčší rešpekt, akože jeho počúva fakt, že na slovo.
Takže za to som rada, že aspoň sme niekoho našli, tak s ním trénuje vlastne. Byl bys hrdá, kdyby to dokázala? Tak jasné, že áno. Ale ako sme sa bavili, cestovala ten okruh tenisovej. No, uvidíme, čo to bude za pár rokov, ale ja budem rada, keď bude ju to baviť, bude sa tešiť z toho. Co pro vás život po kariéře? Čím se bavíte? Odpočíváte. Počkej, mě ještě zajímá, jestli jste takový ty tenistky, co to, no tak jako hrajeme legendy a to, ale jakože, že spíš jako pohodička, anebo furt jedete a udržujete se fyzicky? Trénujete? Tak ja musím mať taký, že ako keby cieľ, že trénujem kvôli niečomu a teda bol to teraz po 4-krát som hral ten Wimbledon, takže vždy to bolo, že kvázi chcem tam prísť a hrať nejaký ten level, teda level, bohužiaľ už to nie je to, čo to bývalo, ale aby to nebola hanba asi tak, takže a plus budem hrať ešte jednu exhibíciu v Luxemburgu tento rok v oktobri. No a na to se musíš připravit, protože to jsou singly. Áno, to sú singly. To je jako legendy pohodička, ale presne. Lucemburg je prostě singly, 2 plný sety naplno. Presne, takže pred Wimbledonom je to raz týždenne a teraz chcela by som sa skúsiť hrať 2-krát týždenne, lebo ono je pre mňa hlavne dôležité, aby ja som sa nejak extra veľmi nezranila, lebo viem, že 2-krát sa stalo, že si tam roztrhli achilovky, Kleisters a Jankovič. Takže to fakt nechcem, aby toto sa mi stalo. Takže ja naozaj, niekedy sa tiež stále niekto pýta, na čo sa pripravuješ tak, ale ja hlavne nechcem naozaj, že urobím jeden šprint a teraz mi pukne achilovka, alebo také niečo. Takže sa budem snažiť hrať dvakrát týždenne a ide v tom také ako Kerber, Radvanska. Keď som videla, že ako sú fit na tom Wimbledone, tak hovorím, musíš že bože, nechcem hrať s nimi, že tam zomriem na tom kurte, lebo ja som ešte nehral, že 2 Už tam nebudeš mít mě, kdo ti pomôže, že? Presne, ty si hrala akože famózne. Ty si ma tam vlastne dostala do toho víťazstva. Ale prosím ale ja som to pozerala, vy ste hrali super. Ale Lucka hrala brutálne dobre. Ale ty si tam dávala tie volejíčky. Hej, my sme akože tie volejíčky a Luci to tam zozadu mázala, zametala. takže na toto sa kvázi pripravujem. A potom ešte, čo si sa nás pýtala vlastne po kariére, takže s Jankou sme teda vymysleli spolu taký, volá sa to Tennis Circle. A je to taký kemp, kde budeme s 8 amatérkami, je to len pre ženy. A takže taký tenisový amatérsky akože taký tenisový amatérsky kemp, kde sme chceli vlastne chceme odovzdať naše skúsenosti a aby to bolo v takej uvoľnenej atmosfére, že je to skôr také ako keby retreat, že je to aj s wellnessom a je to v peknom hoteli, to bude v Tatrách a plus v Tatrách na kurtoch na tenisových, takže na to sa veľmi tešíme a toto by sme možno v budúcnosti chceli aj robiť a dokonca niekde aj v zahraničí, takže to sme si takto s Jankou vymysleli a snažíme sa to robiť čo najlepšie. My jsme vlastně s Bethany dělali něco podobného v Charlestonu letos, taky jsme dělali takovou kliniku s ženami a byla to moc hezká zkušenost. Měli jsme tam jednu 90letou, která hrála výborně, takže určitě to bylo příjemné, tak doufám, že se vám to bude taky líbit. Ale ty jsi nám ještě neřekla, jak se udržuješ. Ty hraješ s malou, ty lítáš za dětma, Jani, ne? Ja lítam za dětma, áno. Ja sa snažím nejako udržovať, však v podstate ešte po pôrode sa stále dávam dokopy. Ale tak malý má teďka rok. Má rok a 3 mesiace, tak, ale je to raketa, takže musím aj za ním sportovní behať geny. Takže keď sa dá, tak si idem zašportovať. Ale behať napríklad nemôžem, lebo mám problém s petou, takže to je také, čo mi trošku chýba, lebo bolo to predsa, mám rada občas, nehovorím, jak Bára Strýcová, že ide no, ty si chtěla říct, že někdo se zhlídne jako v jiném sportu, že jako třeba Bára a ja som si chodila tak 5-6, akože len trošku zabehať, ale bohužiaľ momentálne sa to nedá, takže snažím sa aj na pilates chodiť, alebo tak, že trošku sa udržiavať. Objevili jste něco, co vás jako po kariéře nadchlo jinýho, jako, já nevím, třeba hudební nástroj nebo něco úplně takového mimo sport? No, ja som chcela povedať golf, ale keď si teraz povedala vlastne, mimo... No, ne, tak ty vlastne golfík, vidíš. No, mňa to strašne nadchlo, akože po kariére, lebo ja som zase, Janka už bola taká, že teda ako spomínala, že už rozmýšľala o rodine vlastne už ku koncu svojej kariéry. Ja som bola taká, že ja keď chcem dohrať, tak chcem mať ešte chvíľku kľud, že fakt, že proste si len užívať
trošku cestovanie, ale v inom smere, že nie cestovať tak, ako sme cestovali, ale proste ten golf mňa to strašne akože bavilo, takže my sme vlastne s partnerom hrali 2 roky len golf. Sme boli vlastne veľakrát na Malorke a tam sme hrávali stále golf, aj na Mauritiuse a tak, takže mňa to strašne nadchlo, strašne ma to bavilo a podarilo sa mi mať aj single handicap a fakt som sa pekne posúvala, no ale potom už som tak cítila, že by som teda chcela mať rodinu a tak sa podarilo a teda mám syna a odtedy už hrám tak 3-krát do roka alebo 5-krát do roka, takže sa to trošku zmenilo. Ale říkala si, že občas hraješ tady s těma vašima jako mladýma, ne? Na NTCčku, nebo chodíš si zahrát jako i předáváš zkušenosti tým mladým tenistkám? S jedným dievčatom som hrávala. Zatiaľ ako mala som, celkom sa ma akože ľudia pýtali, či si nezahrám s ich dieťaťom alebo tak, ale u mňa je trošku problém, že my sme nie vždy aj na Slovensku, že žijeme vlastne určitú časť aj vo Švajčiarsku. Takže a neviem, taký akože commitment kvázi len jednému človeku, že tam budem stále, takže hrám s týmto dievčatom len keď som teda na Slovensku a máme to také akože flexibilné, ale je to také pekné, že predáte skúsenosti niekomu. Bavilo by vás třeba být kapitánem, jak je třeba Bára Strýcová u nás, kapitánkou Billie Jean King Cupu, nebo součástí tady toho? Tak ja si to veľmi neviem predstaviť, ale napríklad takú Magdu si kľudne neviem predstaviť ako kapitánku. Ma tam hodila. Popravde to by... človek musí asi vedieť, čo všetko aj za tým je, lebo takto to vidí len zvonku a vnútra je to samozrejme iné. Tak skúsenosti na to obie určite máte. By som nepovedala, akože hneď nie, určite by som sa musela na to aj pobaviť celkovo s rodinou a tak. A hlavne ono človek chce vidieť, že tie hráčky by ho tam aj chceli a aký by mal teda vzťah s tými hráčkami a tak. Takže určite by som nepovedala hneď nie, ale samozrejme to je človeku na predstavenie, ale predstaviť si to kvázi by som vedela, ale hovorím, že nie je to také jednoduché. Aj Bára mi ohľadne toho rozprávala, že musí pozerať naozaj veľa tenisu a proste hlavne sledovať tie všetky hráčky, takže ale myslím, že ju to veľmi baví a si myslím, že ona má z toho veľkú radosť. Som mala taký pocit, keď som sa s ňou bavila. Jo, já si myslím, že to je jako skvělý, když jako se tam do toho týmu minimálně začlení nějaká z bývalých hráček, protože ty zkušenosti, kterými máme, ty jsou odžitý, že? Takže, ale tak ty se budeš starat o malou, rozvíjet jí tenisově. Možno, keď ona bude vo Fed Cupe. Kapitánka, dobrý. Tak jsme vám to tady naplánovali, jo? Holky, já moc děkuju za super pokec. Jsem ráda, že jste za náma zavítali tady do Prahy, když nejezdíte tak často. Užijte si tu Prahu ještě. Doufám, že máte něco dobrýho v plánu. Svíčková už byla, tak třeba ještě něco dalšího. Každopádně díky, že jste přišli do Kanára. Ďakujeme krásne za pozvanie. A vám, divákům a posluchačům, děkujeme, že jste s námi byli až do konce. Budeme se zase těšit za týden. Plnou verzi můžete vidět na YouTube a jinak na všech ostatních podcastových platformách máme další díly. Mějte se krásně.